Aj v rámci redukcie štátneho dlhu si samozrejme viem predstaviť a po nejakej širšej spoločenskej diskusii identifikovať strategické investície štátu, na ktoré si vie štát požičať. A má to zmysel. Bavíme sa o investíciách. Investíciách nás všetkých. Investíciách do napríklad vodných zdrojov, vodných elektrární, atómových elektrární. Investícia definovaná sama o sebe znamená, že má vlastnú návratnosť. Na tieto investície štát, bez toho, že by bol dotknutý schodok alebo prebytok štátneho rozpočtu, si naozaj vie požičať formou účelových dlhopisov alebo účelovo založených akciových spoločností, kde predá buď podiely na akciách, alebo teda predá tieto dlhopisy. Spravidla by to malo byť vždy v ziskovom sektore a vždy s návratnosťou podľa dĺžky trvania toho projektu, maximálne však na 20 rokov. Čiže a priori nie som proti štátnym investíciám, ale musia to byť investície, nie spotreba.